celkom ti pristane inak. Myslíš blond? No to už by sme sa mimoriadne na seba potom... No tak to nie, Evi, to nie. Daj to dole. Skúšame rôzne parochne, lebo mnohé dámy si kupujú parochňu, aby zažili nejaký iný pocit výnimočnosti v tom, že majú iné vlasy, iný účes. Dnes si prepojíme parochne s inou témou, a síce s onkologickými ochoreniami. Ideme sa rozprávať o parochniach. Vanda Janeková, srdečne vítam, ahoj. Ďakujem veľmi pekne. Toto je parochňa, ktorú som ja mala na hlave, keď sme začínali dnešný dámsky magazín. Spomenuli sme, že mnohé dámy si kúpia parochňu, aby boli iné, aspoň na chvíľu. Ale spomenuli sme aj to, že to dnes prepojíme teda s onkologickými ochoreniami. Áno, tam je to trošku iné, pri tom výbere parochní a vlastne hlavne pri tom motíve, prečo si chcem kúpiť tú parochňu, respektíve ju potrebujem. Stáva sa ti, Vandi, že príde do obchodu za tebou, čo ja viem, príbuzný alebo priateľ takejto pacientky a chce jej kúpiť, vybrať parochňu? Občas sa to stáva, väčšinou sú to dcery, ktoré vlastne prídu kúpiť svojim mamičkám tieto parochne, ale vždycky im radíme skôr prísť aj spolu s tou mamičkou, pokiaľ je to možné, pokiaľ je to zdravotný stav dovoľuje, pretože nie je nič lepšie, ako vyskúšať si tú parochňu naživo. Väčšinou je to proces, ktorý musí byť viackrát oskúšaný. Jednoducho nie vždy tá parochňa, na ktorú vy ukážete, vám sadne. Práve naopak. Častokrát je to presne to, čo sa vám možno, že ani na prvý pohľad nepáči, ale jednoducho, keď si to dáte na hlavu, tak to sedí úžasne a už proste s tým odchádzate domov. Je rozdiel medzi parochňou, ktorú si kúpim len tak, ja pre seba zmeniť účes, a rozdiel medzi parochňou, ktorú si kupujú onkologickí pacienti, myslím v zložení toho, čo tam je? V podstate ani nie. Ten výber je vždycky rovnaký. Buď sú to parochne z umelých vláskov, alebo potom je to parochňa pravá z pravých ľudských vlasov. Napríklad je to táto, ale samozrejme rozdiel je predovšetkým v ich šiti, pretože buď je to šitie strojové, to znamená, že má takúto čiapočku, čiže trošinku to inak vyzerá zvnútra, alebo potom je takto celo vypichávaná ručne, je to tzv. Monofilament a tento na hlavičku vlastne trošku krajšie prilne a dajú sa tie vlásky potom vlastne aj v bežnom živote viac pohybovať, narábať s tým. Dá sa tá ofinka prehadzovať, kdežto tento vlás vás nepustí. Vandi, ak sa teda niekto dozvie o tom, že je onkologickým pacientom, je mu diagnostikovaná rakovina, kedy by mal prísť si poobzerať tieto parochne? Aby teda už nebolo neskoro, aby sa nestalo, že jedného dňa už proste tie vlásky nie sú a vtedy idem zháňať parochne. Je to veľmi individuálne. Ženy, ktoré vlastne majú diagnostikované toto ochorenie, tak veľakrát prichádzajú do našich predajní s tým, že majú skutočne veľmi malú tú dušičku. Je to pre nich maximálne neprirodzené, že zrazu si majú vybrať nejaké iné vlasy ako tie svoje a nasadiť si to. Viac menej s tým ani nepočítajú, že budú tú parochňu potrebovať, lebo veria v to, že tá chemoterapia zaberia, že tie vlásky proste dorastú, že ani veľmi nechcú. Ale zase na druhej strane je to pre nich veľmi dobré kvôli tomu, že ten proces, kedy vlastne sa spustí tá samotná liečba, kedy tie vlásky vypadnú, je to niekedy záležitosť aj 2-3 dní. Takže je to veľmi také naraz, také prudké a tým pádom je veľmi dobré, ak tú parochňu už trebárs po ruke mám. Ale je veľmi dobre proste prísť, vyskúšať si to, popozerať si to, pokiaľ je tam skúšobná kabínka, takže majú svoje súkromie. Nemusia byť vôbec vystavené tlaku okolia, očiam okolia. Toto je vlastne jedna veľmi dobrá vec. A všetko sa naučíme v obchode, vyberieme parochňu, naučíme sa ju nasadzovať, naučíme sa, ako sa o ňu starať, ako, dajme tomu teda skladať, lebo to tak je aj v tomto prípade. Áno, tu už máme vlastne modelku, ktorá na hlavičke má jednu z parochní. Jarka, dobrý deň. Tak, ideme skúšať teda parochne. Môžeme. Dobre. Toto je teda krátší model? Toto bola taký krátší model, áno. Ak by sme hovorili práve o onkologických pacientkách, tak vždycky si vyberáme skôr tie krátke parochne, kvôli tomu, že ten vlas je v podstate viacej namáhaný a tým pádom sa menej sa ošucháva, menej je vystavený rôznym vplyvom okolia a tým pádom je najlepšie, ak teda si pacientka s onkologickým ochorením, ak teda vie, že bude tú parochňu nosiť dennodenne, používať ju vlastne na každodenné nosenie, aby si vybrala krátky strih. Ja by som chcela ešte upozorniť naše diváčky, našich divákov, že máme tu pani docentku Valovičovú, ktorá na linke pomoci v Lige proti rakovine a ktorá tu dnes u nás tiež je, sedí pri počítači a čaká na vaše otázky práve v súvislosti s onkologickými ochoreniami. Pokojne jej môžete mailovať svoje otázky, rada vám pomôže, rada vám poradí. Ak vás už zaujíma, čo to znamená chemoterapia, radioterapia, čo všetko vás čaká, ako možno pomôcť svojmu blízkemu, ktorému zistili alebo diagnostikovali takéto ochorenie, čo s tým, ako ho povzbudiť, je tu pre vás pani docentka. Ona inak spomenula v rozhovore s nami,
že tie vlasy teda bežne idú dole, alebo že sa to stáva. Väčšinou sú na to ženy tak pripravené, dajú si párochňu. Čo páni? Chodia za vami tiež do obchodu s tým, že... Pravdu povediac, páni v podstate ako onkologickí pacienti nechodia. Chodia možno skôr z iného dôvodu, že jednoducho tie vlásky majú prirodzene vypadané, tak prídu sa pozrieť, že aké existujú modely v rámci pánskych parochní, ale tých je veľmi málo. To je síce jeden z nich napríklad, ale je dobrým zvykom, že páni si vyberajú bez problémov parochne aj medzi ženskými strihmi. Ak je to krátke, jednofarebné, nie je to melirované, je to také šik, tak nie je problém vybrať si aj medzi ženskými parochňami. Vandi, prezrať nám, prepláca poisťovňa nejakým spôsobom alebo uhrádza onkologickému pacientovi parochňu? Uhrádza jednu čiastku, dá sa povedať, takto ešte, aby sme presne vedeli, že ako to funguje. Lekár pacientovi s onkologickým ochorením môže v podstate vystaviť takýto poukaz lekársky len onkológ alebo dermatovenerológ, čiže kožný lekár. A ak príde s týmto poukazom, tak vlastne my mu preplácame priamo v predajni, odrátavame z tej čiastky 28,91 €, čo je dosť zanedbateľná suma oproti tomu, koľko stojí tá parochňa. Ale tak či tak majú túto možnosť. Ako dlho vydrží? Parochňa? Ak už do nej zainvestujem? No, pokiaľ ju používame dennodenne, tak je to v podstate taká rok. Rok, povedzme, že je to rok. Musíme sa o to samozrejme starať. Ako, Vandi? Povedz nám, ako sa starať o parochňu? Ako ju možno mať doma umiestnenú? Mať ju v nejakej, v nejakej sieťke, alebo v nejakej krabici, alebo si kúpiť takúto figurínu? Viete, čo najvhodnejšie je kúpiť si niečo takéto. My predávame polystyrenové hlavy. Nie je to presne to, čo tu máme v ruke, ale jednoducho vyzerá to veľmi Čiže podobne. Dajú sa kúpiť takéto Áno, veci? kúpi sa polystyrenová hlava, na to sa vlastne tá parochnička nasadí a takto nám môže stáť kdekoľvek. Samozrejme, čo najďalej od tepelného zdroja. To znamená, že bolo by vhodné, keby sme dámy nepoužívali parochne v kuchyniach, keď varia, pritom keď otvárajú rúru. Jednoducho je to umelý vlások a ten sa takýmito vplyvmi ničí. Vandi, čo mať prosím ťa teda doma? Lebo predsa len niektorým dávam je nepríjemné byť s tou hlavou a s vypadanými vláskami, aj pohybovať sa v tom domácom prostredí pred manželom, pred deťmi. Aké majú možnosti tu dámy? Veľmi dobrá pomôcka a myslím si, že ženy si už pomaličky na to zvykajú. Sú takéto rôzne čiapočky. Môžem to ukázať aj trebárs na modelke, na pani Jarke. Je to buď takáto čiapočka, ktorú môžu dámy používať ako doma, tak aj v nemocnici napríklad. Áno, nemusí to byť vždycky parochňa, je to príjemný bavlnený materiál, takže vás to nikde netlačí, skutočne je to také príjemné. Čo šatky, Vandi? Takže toto je jedna také možnosť. Áno, ešte vám ukážem túto a ešte samozrejme aj tú ďalšiu. Takže niečo také. A tu sa to dá utiahnuť z tej zadnej strany, si to môžete vlastne zatiahnuť takto. Alebo potom skutočne veľmi pekné, až povedala by som, že módne. Áno. A nemusia to byť farebné, nemusia to byť optimistické. áno, priamo pacientky. Toto si môže kúpiť žena aj na bežné nosenie, To je ak veľmi chce. pekné. Takže niečo takéto. Pretože predsa len byť celý deň v tej parochni, to Určite, je... hlava sa potí, takže niekedy je to veľmi dobré riešenie a tú parochničku aspoň na chvíľočku zložiť a byť v tomto. To si práve povedzme na záver, keď už sme doma, je lepšie mať na hlave takúto šatku a tú parochňu, keď môžeme, tak ju zložiť. Nemať ju od rána do večera v práci. Určite, je to takto príjemnejší pocit. Starostlivosť sme si povedali, samozrejme sú na to špeciálne šampóny, špeciálne prípravky. To už všetko sa teda dámy dozvedia, ak navštívia parochňové štúdio, tam im vďačne a ochotne teda poradia zamestnanci. My vám veľmi pekne ďakujeme, aj tebe, Vandi, aj vám, Jarka, že ste prišli za predstavenie medzi nás. možností.